Takže pomaličky sa nám začne druhý zápas o titul šampióna Euroligy do 81 kg pre aktuálnu sezónu 2009-2010. Takže gong nám ukončil druhé kolo. Poďme si predstaviť Kristiána Skovroňské. Thank you.
Takže gong nám oznámil koniec tretieho kola. A ja len pripomeniem, že opasok pre víťaza bude odozdávať Patrik Matejka, prezident Slovenskej asociácie kickboxu a niekdajší majster sveta z roku 2000. Potlesk pre Paťa. Takže víťazom tohto duelu a šampiónom Euroligy Muay Thai asociácie STB sezóna 2009-2010 do 81 kg v pomere 3-0 sa stáva borec modrého rohu Kristián Skovrojský. Ešte raz pripomeniem, že opasok rozdáva Patrik Matejka, prezident Slovenskej asociácie v kickboxe a majster sveta z roku 2000. Gratulujeme novému šampiónovi a takisto ďakujeme Romanovi Cigerovi za kvalitný súboj.